5 hráčmi. Teraz Radivojevič ešte sa dostáva do súboja s Fanefom. Pred bránkou Chára posúva puk, ten je v strednom pásme. Kanadania sa opäť musia natlačiť pred našu bránku. Už len 35 sekúnd majú Kanadania k dispozícii na to, aby v absolútnom babanku dokázali vyrovnať. Hanzuš nedovolil v tej prihrávke prejsť. Radivojevič ešte sa snažil zakončiť, nedovolil mu to Tavares. Tu je Perry. Perryho prihrávka medzi kruhy, tam kráľoval Sekera. Keith. Proti nemu Radivojevič. Sekera zastavil túto kanadskú akciu blížňák. Neposunul puk Radivojevič. Baranka jeho prihrávku zblokoval Eberle, ale naši chlapci majú puk vo svojej moci a sme v semifinále! Sme v semifinále! Kanada vyradená z turnaja! O čo sa postarala naša reprezentácia? Nádherný helsinský turnaj pre slovenský hokejový tím. Úžasné, Kanadania na kolenách, pretože sa nedokázali viackrát ako presadiť dve dvojgólové tretiny. Tá prvá a tretia posúvajú medzi 4 najlepšie týmy na turnaji Slovensko. Jano, to bol zážitok, neuveriteľný záver tretej tretiny a celého zápasu. Slovensko je prvým semifinalistom na majstrovstvách sveta. Úžasný výkon, úžasný výsledok pre nášho